Dobrý deň prajem všetkým. Ďakujem veľmi pekne za to, že som sa mohla zúčastniť dnešnej konferencie, respektíve dnešnej a zajtrajšej konferencie. Je to veľmi ťažké teraz pokračovať po týchto prezentáciách, to, čo máme na Slovensku, ale pokúsim sa teda to prejsť rýchlejšie. Pracujem na odbore verejného zdravia, screeningu a prevencie, takže ten názov je výstižný. A čo sa týka našich činností, tak niekoľko rokov sa samozrejme zaoberáme screeningami. Mali sme zavedené screeningy populačný a oportunný, čo sa týka 3 screeningových programov, ale bolo potrebné to koordinovať. Takže na ministerstve zdravotníctva vznikla komisia, ktorá sa zaoberá vlastne koordináciou screeningov onkologických chorôb. A táto komisia je riadne schválená ministrom zdravotníctva a okrem iného má 7 pracovných skupín. To znamená, že tie pracovné skupiny sa zaoberajú jednotlivým oblastiam, čiže je to screening rakoviny hrubého čreva, krčka maternice, pľúc, prostaty a samozrejme prsníka. Ale samozrejme dôležité je pri screeningu, ako bolo pred chvíľočkou riešené, dáta a samozrejme komunikácia. Takže toto je naša komisia, ktorá je ktorá rozhoduje ako ďalej v screeningoch. Čo sa týka tej medzinárodnej spolupráce, áno, na Slovensku samozrejme sme zapojení do EUCAN-SCREEN a zároveň projekt PERH. Ten práve už skončil, ale bol veľmi úspešný a podarilo sa nám dať do legislatívy to, že sa rozšíril vek na očkovanie proti HPV. A čo je veľkým úspechom, že sa začali očkovať už aj chlapci, čo bolo pre nás veľmi dôležité, nielen dievčatá. A zároveň sa očkujú aj teda ľudia, ktorí sú už dospelí. Takže zdravotné poisťovne sú veľmi v tomto ústretové. Zároveň sme mali v priebehu 2 rokov návštevu z medzinárodnej agentúry, alebo respektíve agentúry pre výskum rakoviny z JARKu. Návštevy, ktoré nám mali pomôcť k tomu, že čo máme dobré, čo nemáme dobré, dali nám odporúčania, ktoré sú zhrnuté v správe. Tá správa je bežne dostupná. A okrem iného teda pochválili, čo máme, ale väčšinu teda vecí, ktoré nám odporúčajú. No a tu je jeden také odporúčanie, aby vzniklo Národné screeningové centrum aj teda na Slovensku, pretože v súčasnosti máme ministerstvom zdravotníctva zriadený Národný onkologický inštitút, ktorý vlastne plní funkciu koordinátora screeningov. Čo bolo potrebné ďalej aktualizovať akčný plán alebo akčné plány Národného onkologického programu. Takže je tam niekoľko ďalších činností a odporúčaní. Toto je k Národnému onkologickému programu. Aktuálne prebieha aktualizácia a nový na roky 26 až 30 pôjde teraz momentálne do legislatívneho procesu a od nového roka, teda od 1. januára 26, bude účinný a budú sa plniť úlohy. Samozrejme, jeho súčasťou je aj plnenie predchádzajúceho akčného plánu, respektíve akčných plánov. Čo sa týka komunikácie, na Slovensku máme 2 roky portál, ktorý vznikol v spolupráci Ministerstva zdravotníctva, Národného onkologického inštitútu, pacientských organizácií a zdravotných poisťovní, ktorý sa volá Onkokontrola alebo tzv. OK. Je v ňom, keď si ho rozkliknete, práve vidím, že som tam zabudla dať link, ospravedlňujem sa. A táto onkokontrola nám presne hovorí, kto je tá cieľová skupina, na čo máme nárok, ku ktorému lekárovi máme ísť. A je to naozaj sú to také krátke videá. Takže toto máme ako takú kampaň. Bolo to vysielané v slovenskej televízii a potrebujeme, aby to ľudia viacej sledovali a o tom viac vedeli. Takže toto je také zhrnutie, čo robíme. No a keďže
vyšlo odporúčanie rady, o ktorom už bolo hovorené, tak sme sa s tým chceli popasovať a samozrejme tie odporúčania sme si osvojili. Keďže toto odporúčanie hovorí o 6 screeningových programov a o organizovanom screeningu, tak ten jeden tomu sa nevenujeme. To je rakovina žalúdka, ale venujeme sa tým 5. A na základe toho sme si upravili legislatívu. Táto legislatíva, ja to veľmi rýchlo prejdem, pretože je to v niekoľkých zákonoch, tak je účinná od 1. júla 2025. To znamená, že v zákone 576 sme si definovali, čo je organizovaný screening a to bolo veľmi dôležité, aby sa uchopilo všetko, čo predstavuje a čo všetko zahrňa. Zároveň je tam uvedené to, že tie screeningové pracoviská schvaľuje Ministerstvo zdravotníctva. Takže keď organizovanie, tak organizovanie. Ďalej sme do zákona 577 zahrnuli, alebo teda vložili nový paragraf, ktorý sa venuje len screeningu onkologických chorôb a je jasne ustanovené, že screening onkologických chorôb, týchto 5, ktoré vidíte, tak sú hradené zo zdravotného poistenia. To znamená, že toto už platí od 1. júla a nie je tam ani napravo, ani naľavo, jednoducho je to povinnosť. Každý má nárok na screeningové vyšetrenie, samozrejme, ak je to cieľová skupina. Zároveň v tomto paragrafe máme aj ustanovenie, ktoré hovorí alebo ustanovuje a splnomocňuje Ministerstvo zdravotníctva, aby vydalo 2 vyhlášky. Tieto vyhlášky hovoria o podrobnostiach a kritériách na vykonávanie screeningových programov. Ďalej, čo je veľmi dôležité, je, že na to, aby ľudia vedeli o tom, že majú nárok na screening, tak zdravotné poisťovne majú povinnosť pozývať tú cieľovú skupinu a ešte aj to, že ak existuje test, ktorý je možné zasielať, tak spolu s tou pozvánkou ho zasielajú. Ďalej je tu dôležité aj kvalita činnosti a kvalita tých screeningových pracovísk, takže sa venujeme aj tomu, aby nám vyšla vyhláška ku klinickým auditom a podrobnosti, čo sa týka kvality pracovísk, tak je už ustanovené od roku 2018. Čo sa týka dát, tak máme v zákone 153 ustanovené, že kto zbiera dáta, kto ich vyhodnocuje a kto ich uverejňuje formou správy. Zároveň máme v legislatíve uvedené, že existuje Národný screeningový register, ktorý sa momentálne ešte u nás neplní, ale naň je napojená údajová základňa. To znamená, že tie dáta sú, len ich potrebujeme prepojiť. No a ako som povedala, tak je veľmi dôležité, aby sme sa venovali tým podrobnostiam a tie vyhlášky sú 2 a presne podľa toho, ako je v odporúčaní, tak sú uvedené kritériá na výber cieľovej populácie, metodiku pozývania, screeningový test, pracoviska, vykazovanie výkonov, ktoré pracovisko môže vykonávať screening a ktorí pracovníci a samozrejme kritéria pre laboratória. Jednotlivé screeningy máme už vlastne pripravené v takej forme, respektíve tieto vyhlášky, že už sú po legislatívnom procese, respektíve sú na konci a momentálne finišujeme predtým, aby boli schválené a od 1. januára by mali byť účinné, takže nám na to bude pekne naväzovať na tie zákony. Čiže pri screeningu rakoviny hrubého čreva, ešte aby som nezabudla, veľmi chcem poďakovať všetkým lekárom, ktorí sa podieľali na tvorbe vyhlášok, pretože naozaj to bola práca, ktorá nám trvala asi 1,5 roka a boli to naozaj intenzívne a častokrát naozaj veľmi také družné stretnutia, ale ten výsledok myslím si, že bude veľmi dobrý.
A pri screeningu rakoviny hrubého čreva, teda hrubého čreva a konečníka, tak tam máme dve kategórie. Je to bežná populácia a je to vysokoriziková skupina obyvateľstva. Screening sa vykonáva vo veku od 50 do 75 rokov. Screeningovým testom je test na okultné krvácanie alebo primárna screeningová kolonoskopia. Test na okultné krvácanie sa vykonáva každé 2 roky, raz za 2 roky a na kolonoskopia jedenkrát za 10 rokov. Vykonáva to všeobecný lekár a potom je to gastroenterológ. Zoznam tých screeningových pracovísk je uvedený na webovom sídle Ministerstva zdravotníctva. Áno, prešiel mi čas, takže budem veľmi rýchlo, už budem pomaly končiť. Pri krčku maternice máme takisto bežnú populáciu, vysokorizikovú skupinu obyvateľstva a tu máme screening od veku 23 až do 65 rokov. Máme to tu rozdelené. Vo veku od 23 do 35 rokov sa bude vykonávať cytologické vyšetrenie jedenkrát za 3 roky a vo veku od 35 do 65 rokov to bude HPV test a bude vykonávaný v intervale jedenkrát za 5 rokov a toto bude vykonávať gynekológ a pôrodník. Screening rakoviny prsníka takisto máme bežnú aj vysokorizikovú skupinu žien. Vek je 45 až 75 rokov a screeningový test, alebo teda screeningové vyšetrenie je jednoznačne screeningová mamografia a vykonávajú ju radiológovia. Takže zoznam pracovísk takisto na webe Ministerstva zdravotníctva. Tieto 3 screeningy budú účinné od 1. januára 2026 a potom teda zavádzame nové 2 screeningy, ktoré najskôr pôjdu pilotným režimom, takže budú účinné až od 1. januára 2028. To je screening rakoviny pľúc, kde veková kategória je vo veku od 50 do 75 rokov a tam je podmienka, že má 15 balíčkov rokov alebo mu prestal fajčiť nie dlhšie ako 10 rokov alebo menej ako 10 rokov. Screeningovým testom je nízkodávková počítačová tomografia a vykonávať ju budú teda všeobecní lekári, ktorí urobia prvý test, teda prvý dotazník a keď bude spĺňať kritéria, tak potom samozrejme sa mu bude venovať pneumológ, radiológ a samozrejme aj lekári, ako je psychiatria alebo psychológ, ktorý pomôže odvykaním. No a čo týka prostaty, tak samozrejme tam je to pre mužov vo veku od 50 do 70 rokov. Najskôr tam bude PSA test, ak bude nižší, tak vlastne bude interval 4 roky a keď to bude v rozmedzi od 1 do 3 mikrogramy na mililiter, tak v tom prípade tam je interval od 2 do 4 rokov. Je to presne, podrobnosti sú uvedené vo vyhláške a screening vykonáva PSA všeobecný lekár a ďalšie vyšetrenia vykonáva urológ a radiológ a ďalším testom teda je magnetická rezonancia bez kontrastnej látky. Takže títo 2 screeningy sú budú účinné až od 1. januára 2028. No a na záver by som len chcela informovať o tom, že nám podarilo zaviesť, alebo teda vďaka projektu Národné screeningové centrum, ktoré začne fungovať od 1. januára 2026 a tu by sme teda veľmi radi, bude teda trvať ten projekt 4 roky, je naň vyčlenených viac ako 6 miliónov eur, čo je ale problém, že budeme potrebovať v priebehu týchto 4 rokov riešiť jeho udržateľnosť, aby sme teda mohli v tom pokračovať. A keďže vy máte naozaj úžasné skúsenosti, už teda 10 rokov, je tu naša prosba, že či by sme mohli nadviazať spoluprácu a ako aj v iných oblastiach, či už zdravotníctva alebo iných, či by bola možná spolupráca medzi Českou republikou a Slovenskou republikou. Takže toto je naša prosba a výzva a končiť budem rúžovým októbrom. A je rúžový október a na Slovensku budú teda vysvietené niektoré budovy na rúžovo ako každý rok a Národný onkologický inštitút 14. októbra teda robí aktivitu a hovorí o rakovine prsníka. Samozrejme aj o ostatných. Takže ďakujem veľmi pekne a prepáčte, že som teda čas prekročila. Ďakujem.